Vítajte a opäť tu máme Vianoce, najkrajšie sviatky roka, oslavu narodenín Božieho Syna. Tešíte sa? Skvelé, v tom prípade ste pripravení na Vianoce. A ak ste smutní, či pociťujete hnev alebo napätie vo svojej rodine, predtým, než si zaželáme šťastné a veselé Vianoce, pozrime sa spolu, ako zmeniť atmosféru vo svojej rodine. Ahoj, volám sa Eva Stanová a som autorka Akadémie šťastia. Pomáham manželom a manželkám užívať si lásku vo svojej rodine, aby sme vďaka tejto láske spolu vytvárali láskavejší svet. A že svojho partnera ešte len hľadáte, sledujte toto video tiež. Pripravila som pre vás video, v ktorom sa dozviete, ako sa pripraviť na oslavu Vianoc. Prečo prežívame práve na Vianoce napätie, hnev a smútok, namiesto toho, aby sme si užívali lásku vo svojej rodine? Jednou z príčin je práve stres, ktorý prežívame vďaka tomu, že máme málo lásky vo svojom srdci, voči sebe, voči svojim blízkym a rodine. Čo je kľúčom k tomu, aby Ježiš mohol vojsť práve na Vianoce aj do vašej rodiny? Je to odpustenie. Veď práve na Vianoce sa dejú zázraky. Preto využijme tento zázračný čas a dovolme, aby krásna láska naplnila naše srdcia. Ako to urobiť? Investujte 10 minút svojho času do šťastných a veselých Vianoc vo svojej rodine vďaka trom jednoduchým otázkam. Po každej otázke zastavte svoje video a na otázku si odpovedajte. Prvá otázka. Komu z rodiny som čo neodpustila? Na koho sa vo svojom srdci ešte stále hnevám a nemôžem mu odpustiť? Druhá otázka. Kto sa hnevá na mňa? Ku komu môžem prísť a poprosiť ho o odpustenie? Tretia otázka. Aký mám vzťah so sebou? Som šťastný, šťastná a teším sa na zázrak Vianoc a túžim prijať oslavenca? Či som si niečo neodpustila? A ak ste pokrstený, pokrstená, využite najúčinnejší návyk šťastia. Návyk, vďaka ktorému poprosíte priamo Boha o odpustenie. Využite svätú spoveď práve teraz na Vianoce, kedy sa spovedá oveľa, oveľa dlhšie. Každý z nás má šancu očistiť svoje srdce, tak aby sme s láskou dokázali prijať oslávenca Ježiša Krista a užili si pokojné a požehnané Vianoce. Z celého srdca vám želám požehnané Vianoce so svojim partnerom, deťmi, rodičmi i priateľmi. Prajem vám stretnutia, v ktorých zavládne smiech, radosť a uvoľnená atmosféra. A teším sa tiež, že na oslave stretnete oslávenca Ježiša Krista, ktorý naplní aj vaše srdce pokojom. Chcete sa naozaj pripraviť na oslavu? V tom prípade si nenechajte ujsť video, ktoré som vám dala dole do popisu. Užívajme si teraz chvíle pokoja, radosti a šťastia so svojimi blízkymi a priateľmi. Vychutnávajme si každý jeden čas aj so svojim partnerom a stretnutia s našimi priateľmi. Vidíme sa v novom roku 10.1.2018. A ak chcete vedieť, ako sa zbaviť stresu v novom roku,
Kliknite dole pod videom, v popise nájdete video ako na to. Teším sa na vás v roku 2018 a prajem vám veľa radostných, šťastných chvíľ. Ďakujem, že ste sledovali toto dnešné video a teším sa, ak ste sledovali aj ďalšie videá Akadémie šťastia. Jednoducho spolu môžeme zmeniť svet vďaka láske vo svojej rodine. Ak ste tu prvýkrát, tak jednoducho sa prihláste na odber videí Akadémie šťastia a spolu tak vytvárajme komunitu ľudí, ktorej záleží na láske vo svojej rodine a láske vo svete. Teším sa na vás.